Ahojte, v dnešnom videu by som vám rada bližšie predstavila takúto drevenú mozaiku z našej ponuky. Vo vnútri nájdete 15 predloh, podľa ktorých si deti môžu tvoriť. Nájdete tam drevené dieliky a nájdete tam takúto doštičku. Toto sú tie predlohy, ako môžete vidieť, sú rôznorodé, sú tam zvieratka, sú tam dopravné prostriedky, sú tam nejaké stavby, je tu dokonca aj raketa a je ich 15, takže toho tvorenia je naozaj dosť. S takýmito mozaikami si deti radi tvoria aj podľa seba, takže ako náhle sa naučia trošku tvoriť s predlohou, určite budú radi tvoriť aj podľa seba. Ako som vravela, vnútri nájdete textilné vrecko a v ňom nájdete hromadu drevených dielikov, ktorých sa dá naozaj postaviť kadečo. Čo je výborné, ak deti pracujú s takouto predlohou, tak si trénujú orientáciu vpravo-ľavo, trénujú si základné počítanie, lebo si musia odpočítať, koľko je jednotlivých tých dielikov a zároveň sa zoznamujú hravým spôsobom so základnými geometrickými tvarmi. V tejto mozaike nájdete štvorčeky, krúžky, trojuholníky, takéto štvrťky, štvrťkruhy, aj takéto drobné dieliky a vďaka tomu si môžu vystavať krásne obrázky. Tá mozaika je u detí veľmi obľúbená a popri tom, ako budú s ňou tvoriť, sa aj veľa naučia.